Начинаю до Месси. To je ten kokot, čo mi rozbil mobil. Áno. Pozri na ňo. To je ten kokot, čo ti kúpi nový. A preto ti ho rozbíjem doma. A jebnú ho. Paď hore. To dostaneš. Paď hore. Nehaj ma. Nehaj ho takto. Nehaj ho. Nehaj ho takto. Nech si ležíš, aj dobre ho bude. Vlado, oddychni si. Aj, oddychni si. Zase je to naspäť. Nie. Naspäť je to. Dneska. Ešte pohode. Nehaj, ospať. Nazvo, lebo budem zlý potom. Poď ideme domov. Poď ideme domov. Poď ideme domov. Nie. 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 Daj nejakú grimasu. Je to tam. Tento buzerán mi rozbil mobil. Áno. Tento buzerán mi rozbil mobil znova. Pojebaný buzerán, pozri. No. Tento gáčo mi rozbil mobil, pozri na ňo. Pozri, aký je. Agresívny kokot. Agresívny kokot. Pozri, jak spí, jak kokot.